A Varga bol už v offside, musí vykorčulovať. Posledné dve minúty riadneho horacieho času sa začali. Kelemen po pravej strane cez Clarka. Dostal sa puk Bondrovi. Kelemen sa natláča. Výborná práca Kelemena. Ešte lepší Kiviaho. Klobúk dole, ale aj pred prácou Miloša Kelemena. Pretože ukázal veľkú rozvahu. Ešte väčší klobúk dole, ale pred Henrym Kiviahom.